Orka. To jak ta orka. Ale to je tvoj brat, a ty by som mal. Normálne propor volajte. Ja som ho nemohol zdvihnúť na... Nech to ma objel trošku. Otočiť ho iba. A vlastne ani žijeme, ja si Rado! Rado, pôjdeme. Už polezel na rodevník. Hej, ináč akurát teraz poďme to, že vtedy ho nakrieme do krčmy, dojedeme na koniť a to fotíme. Tak urobme si aj video. Ja čo mám si sebou dvatočné videá, teraz ma nenapadlo. Lebo ty už v pohode, pozerám. Ty som zmákol, ako tak ty už v pohode. Ako tak to už zmákol, tak hento zviera, čo idem mu zavolať taxi. Taxi? Nejmejú tu. No, čo, sa neviete chovať normálne. A ty čo, doma tu bola už, čo mám tu na, akože ja. Ja nie, ja som bol sa vyčúrať, kým sa stalo toto všetko. Ja kde mám? Kubo, aký skurvený alibista. Ale ja vrajím pravdu. Jasné. Jasné. Môžem ti čo povedať? Jasné. Ty si tu na jediný triezvy, ty. No vidíš. Počúvaš ma, alebo ja nie? som vždy, fakt. Ale ma počúvaj No, teraz. počúvam. A to musíš len to držať, boha. Hej, počúvam ťa. Tak to urob tu na poriadky, boha. A čo mám s nimi robiť? Pozri si, jak telce. Ale to nechce vydať. Dojebaný ako svin. Ale on nemá telefón sa. Rádko. Raduško. Nazar, kalani. Napadli bratri. Nie, prosím ťa, nie detaily, prosím ťa. Jasné. A ty tam nie si slota. Sem poď. Ty tam nie si. Nie, nemám. Počkaj, Chytré. Telo to zbere. Populo. Moje sú hotové. Populo, jo? Čo mal? No ja som predsa tam, kde som bol aj predtým. A ešte popri tom som aj na videu. Na vlastnom foťáku, aby to bolo jasné. Ale ty kde si? Konečne. Také to krásne, nie opisrovaný. To je taký... Tak ale počúvaj. Počúvam. Rád to neporozjebávaj tie poháre, ty. Papek. Prečo, prečo? Vyhodí. Vydrž chvíľku. Janka tvojho tak nebude. Ja Janka sa nikdy nechce. Janka má tvoje okuliare. Moje. By tak povedal. Poď preč. Choď. Alias, čau. Aloha. Nerob mi rado, Boha. Čau.
Laso. O, taký ty rád, tak mi to neurobíš. Nie. Vypadni. Rado to tiež hrá, čak? Ne. No ty kokos, nie ja ty. Čo sa ti nelúbi na tom YouTube? Na tom YouTube, že som na celosvetovom internete, ako takto rozopínam čelu, Laso, Tam som asi kokos. ale hlavne, že celá partia Partia to mohla vidieť normálne. Partia, hej, no, že videli to aj partijný. Koľko ľudí, ako to je treba. Koľko to ľudí. Čo ty robíš? Rado. Rado, ty čo tu robíš? Ja, baví ma. Hlavne Radko, Počúvaj. Nie, no, baví ma. Môžem niečo povedať. A čo môj? Ty čo sa počuj? No? Vieš mi to povedať? Otázka života a smrti? No? On je doma, ale si pije Rado, čo povedz? No, veď by to povedať. aj to je taký... Pojde kamera. Odpovedť, ale útorok, hej? Dobre, že to bolo povedal. Odkiaľ to šlo? No? Nie! Prečo? Predstav, už ma máš menej rád? Čo? Máš ma menej rád, keď mi to nevieš opakovať? Hej! Jaj? To proste. Nechci byť najväčším krokom. Počúvaj! Ty ma ešte nepočul. Nemusíš mať strach. Pohodia. Tam za 5 minút. Neviem.